Ako ďalší sa pripravia Dropová, Jankovičová, Opletalová, Jarabica, Zigová. Peťko, vieš, čo som ťa chcela poprosiť? Môžem Maťovi Borovi dať číslo na teba, lebo potrebujeme, aby si ho kúkol, lebo nepočuje. A však len ho myslím, že aj má. Dobre? Jasne. Ďakujem pekne, tak sa uvidíme. Prepáč, ja to teraz chcem natočiť. Toto je mladý kon, náš mladý babetko. Čau. Tam,